Dobrý večer všetkým. Vítajte v Kunsthale Bratislava. Ďakujeme, že ste prišli na našu dnešnú prednášku, ktorá sa bude venovať téme extrémizmu ako mocenskému nástroju. Ja medzi nami vítam autora prednášky, politológa, pána Michala Riečanského. Dobrý večer, vítajte, ďakujeme, že ste prišli. Naša dnešná prednáška sa koná ako sprievodný program k našej aktuálnej výstave umelca, slovenského umelca Tomáša Raffu, ktorého výstavu s názvom Paradox tolerancie môžete vidieť u nás v Kunsthalle Lab až do 6. mája. Odovzdávam slovo, pekný večer. Dobre, ďakujem ešte raz za predstavenie a teda aj privítanie. Volám sa Michal Riečanský. Vyštudoval som pred nejakými rokmi politológiu tu na Komenského univerzite, kde som sa venoval, čo sa týka nejakých prác, veciami okolo teórii demokracie, časti teórie moci a potom zameral som sa na krajnú pravicu a potom teórie sociálnych zmien. Neskôr som pôsobil v rôznych mimovládnych organizáciách okrem iného, a kde som sa dlhodobo pohyboval okolo ľudí a okolo pojmu extrémizmus, aj okolo ľudí, ktorí tento termín presadzovali, či už z mimovládnej, alebo aj z nejakej štátnej štruktúry. A ja osobne z rôznych príčin, ktoré verím, že zrozumiteľne vysvetlím v najbližších minútach, som vždy mal problém s týmto termínom. A to, čo dnes tu prezentujem, je premiéra, keďže tento formát som ešte nikdy takto na verejnosti nerobil, čiže máte šancu vidieť niečo prvýkrát, hej, nejaké otvorenie. A teda z časti, o čom to bude. V tejto prednáške, povedzme, sa chcem pozrieť na to, čo je extrémizmus ako pojem, ako koncept, čo predstavuje z hľadiska nejakej teórie alebo toho, ako funguje moc v našej spoločnosti, aj na nejaké príklady z praxe. A zameranie, ten cieľ je o tom môj, hej, je to môj názor, ktorý prezentujem, čo by sme mohli robiť namiesto používania tohto termínu, keďže ho považujem za problematický, a hej, tam to bolo, že bavme sa o veciach, pomenujeme veci správnym menom. Čiže toľko to asi v skratke. Ja sa budem snažiť hovoriť zrozumiteľne, a na konci, verím, ak budú nejaké otázky alebo komentáre, bude tu samozrejme preto priestor. Začal by som, skúsime to tak interaktívne, predtým, než ja budem stále hovoriť. Keďže ste sem prišli na túto tému, tak by som dal vám takú otázku, čo sa vám vynorí pod pojmom extrémizmus alebo extrémista. Kľudne môžete hovoriť nahlas, aj taký malý brainstorming, že čo sa vám spája, keď počujete tento termín alebo ho čítate niekde v novinách. Niečo mimo priemeru, OK? Kebyže, alebo niekto ďalší? Tak asi nejaký nástroj, ale to spája s tým najčastejším ľudí. OK. Áno, to je práve akože v tej posledných rokoch sa najčastejšie bavíme o tomto aspekte toho extrémizmu. Ešte niekto ďalší by chcel niečo pridať, alebo nesúhlasí, alebo súhlasí? Extrémna lavica. Školská lavica, alebo hej. Jasné, to je téma, ktorej sa nejak budeme venovať. Vyráme videá, ktoré sú na internete. Čím väčší extrém, tak tým je to viac sledované. OK. Jasné, nie, akože bavíme sa slovo, hej, ako slovo je viac významový symbol, hej, nejakej myšlienky častokrát. Akože niečo, čo je mimo normy, ale zároveň není to také úplne pozitívne. Proste to, keď je niečo extrém, tak to nemá úplne pozitívny významový odtieň. Hej. Keď povieš, že extrém je nejaký. Príliš, hej. Keď niečo označí za extrém, tak to má taký podtón toho, akože to není úplne OK. Myslím, že ten slovný základ je v tom, že niečo, čo sa vymyká, alebo je mimo bežného priemeru, alebo niečo obzvlášť extrémne, nech nepoužijem tautológiu, hej, niečo, čo sa vymyká priemeru, hej, niečo, čo je na nejakej kraji, na nejakom kraji niečoho. OK, dobre.
tých... Pýtal som sa to na schvál, pretože tento termín... Na čo môj? Sekundu. Má isté prepojenia, akože menil sa ako mnohé slová, hej, ktorými operujeme, menili svoj význam priebehu dejín. A najprv to spravíme tak, že sa pozrieme na niečo z histórie tohto pojmu. Ja som v rámci prípravy na ten dnešok, som sa hrabal v rôznych archívoch, rôznych novín, primárne bola to slovenská tlač a americká tlač v období od asi 1865 po koniec 70. rokov, kde aj vďaka tej pokročilej digitalizácii som sa dopracoval k rôznym takým zisteniam, tu na, ako sa s týmto termínom operovalo. Tu nám môžeme vidieť, sú to noviny z roku 1865, z dňa 4.4. denník Nashville Union, ktorý je to úplne iný formát, ako to vidíme, ale tam v jednom článku v období, kedy sa v Amerike riešila problematika abolície, zrušenia otroctva, som našiel jednu takú zaujímavú zmienku, ktorú možno, že tu uvidíme. Nebude to pre vás asi úplne čitateľné. No, hej. Je to článok, ktorom sa rozoberalo spôsob, akým by malo afroamerickému obyvateľstvu byť dané volebné právo. Neviem, prečo sa mi tam zobrazuje moje poznámky, ktoré by mi tam nemali byť pre vás. Sekundičku. Skúsime to ešte raz. Jasné. Super. Čiže v tomto článku sa konkrétne je tam taký malý výsek, kde sa teda hovorí v diskusii o priznaní volebného práva v štáte New Jersey bývalým otrokom. Sa hovorí v rámci diskusie na pôde kongresu, že snahy alebo diskusie v tomto the work is made more difficult by the conduct of the extremists who propose to establish Negro suffrage by overthrowing the Constitution. Teda, že práca v tomto, alebo akože tá diskusia okolo toho je, bola komplikovaná extrémistami, ktorí navrhovali zadať akože volebné právo afroamerickému obyvateľstvu tým, že zvrhnú konštitúciu, ústavu americkú, s tým, že je to o prijatie zákona, nebolo to v tom, že nejaké militantné povstanie, ale v podstate veľmi sa riešilo, že ako sú veci zakódované v ústave, kto je ten, kto je občan a človek, A v týchto diskusiách sa v širšom tom americkom kontexte sa bavilo o tom, že nehovoriac o tom juhu, to sa bavíme o severe, že aj tí, ktorí hovoria o tom, že to oslobodená populácia mala mať čo najskôr volebné práva, sú istou formou extrémistov. Presuňme sa trošku ďalej do roku 1908, období, kedy sa riešilo volebné právo, ale primárne žien, a období, kedy sa riešili ženské práva, Women's Rights Movement všeobecne, súfražetky a tak ďalej. Je to článok z Spokane Press 4. augusta 1908, ktorý rozoberá predvolebnú kampaň, rieši tam potenciálne prvé dámy Ameriky. Boli to voľby, v ktorých vyhral prezident Taft a konkrétne pri opise jeho ženy sa spomína, že aká bude, možno, že je to viacej čitateľné, ale bola to osoba, ktorá sa možno trochu viacej zaujímala o nejaké sociálne dianie. Môžete čítať, že she will show considerable independence of mind and versatility of character, not that she will be an extremist or even a so-called women's rights adherent. Čiže zase môžeme vidieť prepojenie medzi termínom extrémizmus a nejakou skupinou ľudí, ktorí sa dožadovali nejakých svojich práv a zmenu toho daného systému, čo nám po 110 rokov neskôr hovoriť o tom, že ženy
myšlienka, že ženy by mali mať volebné právo, hej, alebo malo by sa meniť ich postavenie v spoločnosti pre už väčšinovú populáciu, by bol nezmysel takéto niečo označiť za extrémistické. Hej. Ten kontext je v tom, že ona to síce nebude, ale to sú tieto extrémistky, ktoré sa dožadujú, hej, práv pre ženy v spoločnosti. A zmenenie vzťahov, či už nejakých rodinných, alebo širšieho postavenia žien v spoločnosti. Poďme ďalej, zase sme stále v Amerike. Je to Hartford Herald z 1.11.1922, kde sme sa ocitli v čase predvolebnej kampane do kongresu, kde v rámci jeden z kandidujúcich mužov bol P.N. Woodruff, ktorý kandidoval za stranu farmárov a práce. Bola to malá, dnes už zaniknutá strana, ktorá stála niekde na tej ľavej strane politického spektra s tým, že dožadovala tie v tej čase veľké otázky ohľadom hnutia pracujúcich v Amerike, ako nejaké zmeny v pracovnom čase, právo na organizovanie sa na pracovisku a tak ďalej, kde v opise jeho a jeho pozadia je to už oveľa dlhší článok, ktorý rieši teda, že tento Woodruff oproti demokratickému kandidátovi predstavuje extrémistický prúd, ktorý vychádza z Amy Goldman, hej, z Karla Marxa a z rôznych iných nebezpečných myšlienok, hej, pre danú americkú spoločnosť v tom čase. A celý ten termín bol použitý na to, aby ako nejaká forma nálepky, nejakej diskreditačnej nálepky pre kandidáta, ktorý stál na nejakom antikapitalistickom spektre spoločnosti a v čase, kedy aj militantné hnutie pracujúcich v Amerike dosahovalo celkom značné, malo celkom značnú podporu. Je to sme v čase už po tzv. Red Scares v Amerike, hej, teda strašenie pred červenými, ktoré datujeme niekde od konca 19. storočia až po medzivojnové obdobie, potom sa nám to opakovalo v mekartizme, kde teda išlo o vyvolávanie paniky z hociakých lavicových aktivít, či už z ľudí, ktorí podporovali štrajky, alebo osoby, ktorým išlo skrátenie pracovného času. Z toho najznámejšia bol prípad tzv. Protestov na námestí Haymarket v Chicagu, ktorého pamiatku máme do dnešného dňa ako 1. maj a to, čo sa u nás zle prekladá ako deň práce a skôr je to chápané ako deň pracujúcich, kedy v rámci protestov za kratšiu pracovnú dobu vybuchla medzi policajtami bomba, z ktorého činu boli obvinení, teraz neviem presne koľkati, niekoľko predstaviteľov hnutia pracujúcich, ktorí boli primárne anarchisti, ktorí neskôr boli odsúdení za teroristický čin a boli popravení, čo sa neskôr ukázalo ako justičná vražda. Dokonca v 20. storočí americká vláda sa za tento čin ospravedlnila a rehabilitovala tieto osoby. A na ich ako keby počesť aj potom vznikali rôzne, ešte v čase, keď prebiehal proces s nimi, vznikali po svete demonstrácie, z ktorých sa neskôr vyvinuli prvomájové oslavy a celá tá tradícia, hej, oslav nejakého 1. mája. Týmto to začalo, pokračovalo to v období prvej svetovej vojny, kedy ľudia boli označovaní primárne z nejakých socialisti alebo anarchisti alebo sociálni demokrati, ľudia, ktorí odmietali nastupovať do armády ako pacifisti, ako z pacifistického presvedčenia, alebo z toho, že sa nechceli podieľať na vojne, ktorú považovali za imperialistickú, boli tiež jednak prenasledovaní, dávaní do basy, tiež pod nálepkou ako nejaká forma extrémizmu. Čiže tu vidíme tento pojem ako pokus o, alebo ako nástroj na diskreditovanie niekoho na základe toho, že predstojí na nejakej ľavej strane politického spektra. Poďme už na Slovensko, konkrétne do novín z Slovenská krajina. Je to článok z 31. Je to síce slovenský denník, ale bavíme sa o zahraničí, v zahraničných udalostiach, kedy sa bavíme o procese dekolonizácie Indie,
a hnutia za indickú nezávislosť, na ktorého čele stal Mahatma Gandhi, ktorý dnes je častokrát považovaný ako nejaký príklad človeka, ktorý nenásilným odbojom dokázal proste zvrhnúť nejakú neprávosť. Učia sa o ňom deti v školách, hej. Je to nejaká ikona aj nejakého liberálnej formy sociálnej zmeny, kde teda to je veľmi, myslím si, že veľmi, veľmi čitateľné, kde sa o Mahatmovi Gandhiho a ľudia, ktorí ho nasledovali, píše ako o nacionalistických extrémistoch, ktorí odmietajú prijať rozhodnutia o tom, že v rámci daného procesu, ktoré trval dlho a zpočiatku bola anglická vláda veľmi negatívne nastavená k tomu, že vôbec k nejakému odchodu britského impéria z indického polostrova malo prísť. Čiže opäť nálepka k niekomu, kto dnes už chápeme ako nejakú priam až ikonu, častokrát až modlu nejakej formy politického prejavu, nálepkovaný veľmi silne, tak ako my to dnes chápeme, nejakým negatívnym pojmom. Chvíľu budeme opäť na Slovensku. Toto je, no, sú to noviny Slovák, ktoré boli orgánom na veľké prekvapenie Slovenskej ľudovej strany, neskôr Hlinkovej Slovenskej ľudovej strany. Je to článok, ktorý hovorí o trampingu, hej, o trampoch, hej, teda istej formy mládežníckej subkultúry zameranej na nejaký voľný život v prírode. Ja nie som expert na trampov, ale myslím si, že viacerí z vás už boli oboznámení s tou kultúrou, pretože stále sa nejakým spôsobom živá u nás. A celý ten článok je postavený na tom, že trampovia sú v podstate, alebo trampy, hej, neviem, ako presne sa to skloňuje, sú v podstate kryptokomunisti, ktorých až, ako si ukážeme tuna, hej, celý tramping je v podstate extrémizmus. Najhoršieho zrna je to myšlietkový rozvad, ktorý nemôže viesť k lepšiemu. Nech priamo citujem tieto noviny a ten diskurs, ktorý sa okolo z jednej časti politického spektra o tom viedol. Teda, až nám to príde absurdné, že o nejakej mládežníckej subkultúre hovoríme ako o extrémistickej, ale je to niečo, čo sa nám recykluje aj do dnešných čias. Není zase to prekvapujúce, že to ide práve od Slovenskej ľudovej strany, ktorá neskôr stála ako spojenec fašistického režimu v Nemecku a iných fašistických režimov v Európe. Ale je to také zaujímavé, že teda tu na mládež, ktorá teda sa trávi čas v prírode, sú nejakí extrémisti. Niečo možno mali pravdu minimálne v tom, že za aké idei tým ľuďom išlo, pretože veľmi veľa dobrovoľníkov a dobrovoľníčok, ktorí napríklad išli bojovať do španielskej občianskej vojny, boli nejakým spôsobom zapojení do trampského hnutia. OK. Zaujímavý článok z 7.7.1934, ktorý hovorí o nezdarenom povstaní v Nemecku. Ak sa trošku orientujeme viacej v dejinách, vieme, čo zhruba predchádzalo v tých dňoch, hej. 29. a 30. júna 1934 sa bavíme o tzv. Noci dlhých nožov, hej? Kedy Hitler a SS dali vyvraždiť konkurenčnú frakciu v rámci NSDAP, kde sa jednalo teda o to, čomu sa hovorí o nejakom tom sociálnejšom smere, takom tom štraserizme, ktorý preberal viacero nejakých korporativistických alebo takých prvkov na sociálny zmier. Článok opisuje teda, že ako sa nemeckej legitímnej vláde podarilo úspešne zabrániť povstaniu nebezpečných extrémistov, ktorí žiadali, aby Hitler začal uskutočňovať niečo zo svojho socialistického programu, postavili sa proti režimu a pripravili zmenu vo vedení strany. Myslím si, že to hovorí veľmi za seba, hej. Keď sa opäť bavíme o tom, akým spôsobom môže tento termín mení svoje významy. Hej, že jednak to, čo všeobecne NSDAP celá ako taká spadá do nejakého dnes už kvalifikovaná ako extrémistický smer, ale ešte aj v rámci toho v podstate bol to ten Hitler, ktorý zabránil tým nejakým extrémistom v nejakom ďalšom presadení sa. Čo keby, že sledujeme nemeckú tlačku, ktoré ja som žiaľ nemal prístup, našli by sme oveľa viacej zaujímavých poznámok. Teraz ešte jedna zase slovenská vec.
Je to časopis Nástup z 15.12.1938, celý názov znie Nástup mladej slovenskej autonomistickej generácie, teda časopis primárne mladých umelcov a spisovateľov, ktorí sa spájali s autonomistickým hnutím na Slovensku, teda primárne v spojitosti s HSLS, respektíve SLS, ktorý hovorí, kto sú extrémisti v ich ponímaní. A teda sú to tí extrémisti, ktorí dakedy spolupracovali s Rakúsko-Uhorskom, niekto s Ruskom, hej, a potom s tými Čechmi a tom Čechoslovakizme, a teda tí extrémisti, ktorí išli proti tým národným, chápaným objektívnym záujmom osamostatnenia Slovenska, implicitne pod vedením SLS, respektíve HSLS. Na to som našiel úplnou náhodou krásny kontrastujúci článok z The Orange Leader, čo boli noviny z mesta Orange, Texas, ktoré dnes má asi 15 tisíc a v tom čase to bolo ešte menšie mesto, ktoré dokonca na titulke hovorí o nástupe práve HSLS k moci, kde teda označuje HSLS ako práve tých extrémistov, ktorí žiadali, hej, to osamostatnenie, otrhnutie sa od Československa, bavíme sa tam, hovorí o Tisovi a ich nástupe k vláde a môžeme veľmi jednoducho vidieť kontrast v tom, že tá istá téma, hej, téma slovenskej samostatnosti, pre jedných chápali extrémizmus to, že tí, ktorí sa o ňu nesnažili, na druhej strane pod extrémizmom bolo označovaný zase tí, ktorí ju dosiahli. Teraz nehovorím, nechcem tam dávať moc veľké nejaké hodnotové súdy, to možno príde neskôr, ale len sa bavíme o tom, hej, že čo sa nachádza v danom texte. Presuňme sa už na posledné dve také seriózne ukážky. Jedno je z Madeira Daily Tribune, čo je opäť mesto v Kalifornii, zbavíme sa v 67. v období Civil Rights Movement, teda hnutia občianskych práv, hnutia za zrovnoprávnenie afroamerickej populácie, zase sme pri prvom článku. Bavíme sa teda o nie len, ale o doktorovi Martinovi Lutherovi Kingovi, ktorý, je to konkrétne článok o proteste v meste Chicago, ktorý sa odohral pár dní predtým, kde v rámci tohto protestu bol, prečo sa mi to tam, bol to práve, na to není to znázornené, kde práve primátor, starosta mesta Chicaga označil na zdravie Martina Kinga ako extrémistu, hej, s tými požiadavkami, ktorý ide, to čo bola, ak si pamätáte, bavíme sa o desegregácii americkej spoločnosti, o prístupe afroamerickej populácie k zmiešaným školám, k rovnakým právam, od toho, aby proste nemuseli mať vlastné fontány na pitie a vlastné záchody, až po to, aby mohli študovať na rovnakých školách ako biela populácia. Okrem iného, tam bola aj téma policajného násilia, ku ktorému sa na afroamerickej populácii, ktorej sa ešte dostaneme niekedy neskôr. A opäť máme tu Martina Luthera Kinga, ktorý tiež dnes je prezentovaný, málo kto aj v rámci toho, čo sa budeme baviť o nejakom politicko-konformnom spektre, by ho sotva označil za extrémistu a to, čo on chcel ako extrémistické požiadavky. Aj tak v čase, až po jeho smrť, bol konkrétne Martin Luther King s inými vodcami alebo čelnými predstaviteľmi a predstaviteľkami toho Civil Rights Movement, dlhodobo sledovaný americkými bezpečnostnými službami, zaradený na zoznam potenciálnych teroristov, s tým, že prebiehala aj dlhodobá kampaň o snahu jeho očiernenie, hej, a diskreditáciu na verejnosti, ako nebezpečný živel pre americkú spoločnosť. Nakoniec sa dostávame do času normalizácie a do dnes už zaniknutého denníka Práca, ktorý možno niektorí z vás ešte na ňo spomínajú. Článok, ktorý sa baví o Ivanovi Svitákovi, ktorý v podstate po pražskej jari emigroval do USA, ale zostal byť predstaviteľom istej formy marxistického humanizmu. A potom neskôr pôsobil predtým, v 64. bol on
s tým, že žiadal po nejaké reformu v rámci komunistického režimu, vyhodený z komunistickej strany a po 68. emigroval. Ale môžeme si všimnúť o tom, že ako vtedajší režim označoval za jeho jednak odmietanie nastupujúcej normalizácie ako extrémistu. A je to veľmi, tá fráza tam je, hej, že a len čo niekto opustí ideológiu socialistickú, či už je to pravicový oportunista, revizionista alebo ľavicový extrémista, voľky nevoľky sa nevyhnutne dostáva k obrane zájmov cudzích, robotníckej triede a ľudu. Schválne som vybral tento výrok, pretože o tom, že čo je extrémizmus, sa častokrát primárne sa budeme baviť o tom, musíme pochopiť, čo je existujúci systém, existujúci establishment, pretože aj v tom, že keď tu padlo, hej, že extrémizmus je niečo, čo vybočuje z tej normality, hej, tak musíme vedieť, aká je tá normalita a tým pádom, čo je to, čo z nej vybočuje, hej. A teda dve také, to sú už zaujímavosti. Jedna je z Columbia Daily Spectator, čo sú noviny Kolumbijskej univerzity v USA, ktorá, a toto jedinýkrát som sa stretol s takouto zmienkou, ktorá hovorí, že tak tie krajine totalitné tendencie 30. rokov v Európe, neskôr aj v USA, sú teda autoritatívny komunizmus alebo totalitný komunizmus, fašizmus, nacizmus, sú primárne produktom liberálneho extrémizmu a laissez-faire ekonomického systému, ktorého jediná akože hlavná myšlienka je akože generovať nejaký zisk a tak ďalej. Bolo to jediný krát, čo som sa v tých niekoľkých hodinách, niekoľkých dňoch, čo som sa v tom rýpal, našiel takúto zmienku z tohto obdobia. Čo je veľmi zaujímavé, že takýto diskurs v tých 34. rokoch v USA sme videli takto akože otvorene. A potom trošku na odľahčenie, keďže sme na umeleckej pôde, dostávame sa do slovenskému národu, ktorý hovorí o extrémistoch, ako takýmto nezriadeným spôsobom žijú v mestách zvlášť tzv. Extrémisti, to je básnici, spisovatelia, maliari a tak ďalej. Skôr nie medzi nimi rozdielujú, či už je to pravý mešťak alebo len krpčiar. Článok hovorí o ľuďoch, ktorí žijú v zadlžení a žijú na dlhodobom dlhu. To sú tí extrémisti, ktorí vybudujú akože z tej našej spoločnosti. A teda sú to presne tí umelci hrozní. Ja sa viem. To máme taký malý krátky historický prierez tým, akým spôsobom sa tento termín používal. Mal som viacero ešte nejakých ukážok k tomu, ale vzhľadom na to, že máme obmedzený čas, a ja som mal obmedzený čas, tak nechcel som to robiť iba oko nejakej analýze tlače z 19. a 20. storočia. Než pôjdeme ďalej, čo bude nasledovať, sú dve veci, ktoré som považoval a považujem za veľmi dôležité v tom, aby sme plne chápali to, čo budem hovoriť ďalej. A je to téma moci, politickej moci, moci v spoločnosti, akým spôsobom sa prejavuje. Ak teda máme chápať extrémizmus ako mocenský koncept, musíme v prvom rade chápať, čo je moc a aké sú jej rozmery a ako vplýva na náš život. Druhá vec, ktorej sa dostaneme potom, je koncept tzv. Militantnej demokracie, ktorá nadväzuje alebo zastrešuje to všetko, o čom ja budem ďalej hovoriť. Dobre, moc, vravím, nebavíme sa o fyzickej sile tak priamo, bavíme sa o tom, čo je moc spoločnosti, a akým spôsobom vplýva na naše životy. Ja budem tu vychádzať z teórie, z konceptu, ktorý predstavil americký sociológ, politológ Stephen Lucas v jeho diele Power Radical View z roku 85, respektíve 2005, kde hovoril o tzv. Troch tvárach moci. Tri tváre, akým moc sa prejavuje, akým spôsobom ovplyvňuje našu spoločnosť. Prvým priamočiarým a tým najznámejším, ktorý sa aj v spoločenských vedách sa rieši, je koncept tzv. Môžeme to nazvať ako priama, hej, alebo nejaká aktívna moc. Je to teda
skúmanie nejakého správania, primárne pri rozhodovaní. Hej? Keď sledujeme túto priamu moc, tak ju chápeme ako aktívne vykonávanie nejakej činnosti, v tomto kontexte samozrejme politickej. Hej? Môžeme to chápať ako to, aký zákon bol prijatý, hej? Alebo aká smernica bola vydaná, alebo môžeme to brať ako, aj ako dokonca verejné vyhlásenie nejakých predstaviteľov mocenských, vládnych a tak ďalej. A primárne je to o tom, že tá moc sa prejavuje v tom, že kto vyhrá nejaký konflikt a kto si vie, čo presadiť. Hej? To je prvá tvár moci, hej? Že tú moc v našej spoločnosti vidíme tak, najjednoduchšie, keď, neviem, otvoríme si tú zbierku zákonov, hej, a vidíme, že je tu nejaký zákon, ktorý hovorí, že toto sa smie, hej, alebo toto sa nesmie, hej. Môžeme to vidieť ako rozhodnutie v rámci nejakej firmy, nejakej jej internej smernice voči svojim zamestnancom. Môžeme to chápať aj ako vylúčenie zo spolku záhradníkov za porušenie záhradkárov, hej, za porušenie nejakých pravidiel. V našom kontexte témy extrémizmu sa môžeme baviť konkrétne ako prejav tejto moci. Môže byť priamy postih za nejakú to, čo sa chápe ako extrémistická činnosť, a teda, že keď porušíme, hej, nejaký zákon, alebo bol tu prijatý nejaký zákon, ktorý určuje extrémistické trestné činy, postih za to, že niekto by takú činnosť vykonával, hej, teda mal by doma tie nejaké nálepky, alebo niečo iné, alebo by napadol niekoho s nejakým osobitným motívom, by sme mohli chápať ako vykonávanie priamej moci. Je to veľmi priamočiare, dá sa to jednoducho kvantifikovať, dá sa to jednoducho skúmať. Druhý rozmer je už tzv. Agenda setting, hej? A teda nastolovanie alebo nastolenie nejakej agendy. Není to, je to nadväzuje na tú aktívnu činnosť, na nejakú výkon, hej? Výkon rozhodovaciu, alebo rozhodovaciu činnosť, ale skúmame pri tom, o čom sa rozhoduje, respektíve o čom sa nerozhoduje v našej spoločnosti. To je tiež isté prejavenie, istý prejav moci. Môžeme to na Slovensku, to môžeme chápať ako tému registrovaných partnerstiev, ktorá v podstate priamo, nepriamo až zmenou ústavy, hej, a do tej doby nebolo to niečo, o čom by sa diskutovalo, napríklad na parlamentnom, hej, fóre. Čiže aj to, že o niečom sa nerozhoduje, nám ukazuje, že existujú tu nejaké, je dôležité skúmať, prečo to tak je, hej? Prečo sa o nejakej téme bavíme a prečo sa o nejakej téme nebavíme, hlavne keď sa to týka celkovej spoločnosti. A je to prejav tiež nejakých záujmov alebo nejakých mocenských štruktúr za tým, hej? U nás tému registrovaných partnerstiev by sme mohli riešiť cez to, aké sú záujmy konferencie biskupov Slovenska alebo rímskokatolíckej cirkvi a strán, ktoré sú na ne nadviazané, hej, a akú majú oni váhu alebo vplyv na rozhodovacie štruktúry oproti LGBTI, hej, hnutiu, ktoré sa o tú zmenu snažilo, prečo sa to nedostávalo do pléna politického. Iný príklad môže byť, je to príklad, na ktorý sa v americkej sociológii riešil, ako taký exemplárna ukážka toho, bola to prípad mesta Gary, Illinois, v štáte Illinois, ktoré patrilo dlhodobo medzi jedno z najznečistenejších miest v USA, čo sa týka kvality vzduchu, keďže tam sídlil tam hutnický priemysel, konkrétne US Steel. V Gary, Indiana trvalo 13 rokov, než vôbec indiánske zastupiteľstvo prijalo nejaké zákony, ktoré by obmedzili alebo stanovili nejaké štandardy kvality vzduchu. Pritom bavíme sa, že mali sme tu niekoľko 10 000 ľudí, ktorí boli dlhodobo vystavovaní zníženej kvalite života a jej ohrozenie nejakých ich fyzickej integrity. Ale trvalo 13 rokov, než prišlo k reálnej takejto zmene. Tam môžeme vidieť to, že bolo tam za tým primárne záujem veľkých firiem, ktorí nemali, hlavne US Steel, ktoré nemali záujem o to, aby prišlo sa s takouto zmenou. V kontexte extrémizmu sa môžeme baviť o tom, že keď sa týka agenda setting, hej, nastolovanie agendy, je, že kto je, keď sa bavíme o spoločenských otázkach, kto je tým partnerom, s ktorým sa baví tá mocenská štruktúra, hej, nejaká tá
konformná občianska spoločnosť a proti tomu nejaké identifikované radikálne hnutia, alebo to, o čom sa vôbec bavíme v politickej arene, ako napríklad téma reorganizácie politickej ekonomiky v našom všeobecne v kontexte západného sveta bola redukovaná iba na príjmanie alebo odmietanie nejakých noriem, ktoré obmedzujú či už dane, hej, alebo chcú stanoviť nejaký obchod. Pritom téma všeobecného nastavenia ekonomiky, hej, či už kapitalizmus versus nejakému inému modelu, absolútne vypadla z daného diskurzu. No a tretia moc, to je tá asi najkomplikovanejšia a najneviditeľnejšia, čím my môžeme chápať nejakom Foucaultovskom chápaní ako najefektívnejšiu, hej, že tá moc, najsilnejšie sú tie mocenské väzby, ktorých, o ktorých nevieme ani. A tu chápeme ako manipuláciu, čo je také veľmi, nenašiel som lepší termín v slovenčine, ktorý by nebol na tri slova, a teda to, akým spôsobom sa menia záujmy ľudí, hej. A teda ako sa určuje, že čo je chcené, o čo by ľudia mali chcieť všeobecne, o čo by sa mali snažiť. Prečo teda sa o nejakej, je tu nejaká agenda, o ktorej sa rozhoduje, nerozhoduje, čo je za tým. A jednoduchý príklad toho môžeme vidieť v reklame, hej. Reklama ako nástroj menenia toho, čo ľudí chcú alebo im mali chcieť, a jej politická forma nejakej propagandy alebo nejakého politického marketingu. V kontexte našom to môžeme vidieť ako vzdelávanie alebo diskurz alebo materiály, ktorí hovoria o nejakom antiextrémizme a deradikalizácii spoločnosti. Bez toho automaticky dávame týmto pojmom nejakú nálepku a všetkým tým, čo je za nich schované, tým pádom, tým, že niečomu dávame takúto silnú negatívnu konotáciu, hej, tak častokrát odkláňame už automaticky záujem ľudí od toho preč, že je to niečo, čo by sme sa nemali dotýkať, je to nejaká forma tabu. Dobre. Termín, druhá vec, ktorú potrebujem v krátkosti vysvetliť, je koncept militantnej demokracie, ktorý stojí, je to istý strešný termín, ktorý v sebe obsahuje aj to, o čom sa budeme baviť, hej, ďalej, a je to extrémizmus ako taký. Militantná demokracia niekedy sa chápe aj ako, prekladá ako bojujúca alebo brániaca sa demokracia. Je to termín, s ktorým prvýkrát vznikol v roku 1937, prišiel s ním Karl Lovenstein, ktorý bol nemecký emigrant do USA, ktorý prišiel s týmto konceptom alebo s návrhom toho, akým spôsobom by sa mala liberálno-demokratické zriadenie brániť voči svojim nepriateľom, v tom konkrétne myslel skúsenosť nástupu nacizmu, ale konkrétne aj akože komunizmu, hej. A postupne jeho prax vidíme v krajinách, alebo krajiny, ktoré jasne deklarujú okrem iného Nemecká republika, Slovenská republika sa v nich vo svojich nejakých rámcových dokumentoch hlási, Česká republika, Rakúsko, a tie posledné tri, vzhľadom na to, ako vieme, ako je aktuálna politická situácia, Poľsko, Maďarsko, Turecko a iné krajiny. A prečo by to mal byť vôbec nejaký problém? Je to, že čo hovorí, hej, tá veľmi zjednodušene teória militantnej demokracie, že demokracia v chápaní štátu má, pretože ťažko môžeme rozlíšiť medzi politickým systémom a existujúcou mocenskou štruktúrou, ako je štát, má právo brániť sa proti svojim nepriateľom, ktorí sú chápení ako extrémisti, tým, že im bude môcť obmedziť slobodu slova, slobodu zhromažďovania, slobodu združovania, súkromia, nejakú prostredníctvom lustrácie alebo sledovaním týchto ľudí a ďalší proste represívnymi nástrojmi, ktoré sú týmto spôsobom umožňované štátu, aby vykonával voči svojim nepriateľom. Problém s týmto základným pojmom je aj to, čo, alebo s týmto konceptom je to, čo sa nám potom prejaví pri pojme extrémizmus, ako to je veľmi vágne zadefinované, v prvom rade, čo je demokracia, a kto, alebo čo je jej nepriateľom. Je to termín, ktorý sa snaží dať si nejaký nadhľad a spraviť rámec, ktorým by sa objektívne umožnilo existujúcemu štátu riešiť ľudí, alebo potláčať ľudí, alebo také hnutia, ktoré idú proti jeho záujmom. Avšak robí to cez veľmi silne emocionálne zaledenú nálepku nejakého nepriateľa, s tým, že to, kto je nepriateľ, alebo kto je chápaný ako nepriateľ,
existujúceho zriadenia si ukážeme v najbližších ukážkach. OK. Takže konečne sme sa dostali k tomu, že čo je extrémizmus a aký je jeho koncept. Dobre. Na začiatok budem tu mať pár definícií, ktoré vychádzajú z rôznych, či už teoretických, vedeckých kníh, hej, nejakých akademických kníh, alebo štúdijných materiálov, ktoré sa používajú, alebo používali, či už na Akadémii policajného zboru Slovenskej republiky, alebo na Akadémii policajného zboru Českej republiky. A teda je to niečo, čo sa aktívne, aj sa to ukazuje napríklad koncepcii Slovenskej republiky v boje proti extrémizmu, čo sú dve rámcové dokumenty. Na obdobie to bolo 2011-2014 a potom 2015-2019. Máme tu najprv dve také hlavné definície toho, čo by ten extrémizmus teda mal byť. Toto sú konkrétne, no to nie je niečo, s čím som ja prišiel. Prvý prístup je, ktorý chápe, ktorý zastáva napríklad vo slovenský politológ Jozef Smolík, je to, že extrémizmus je odmietanie politických hodnot, noriem a politického správania v existujúcej spoločnosti. Bodka. Neviem, že či je nutné poukazovať na možné logické nedostatky, ale aj takto spravím, a to rozšírenou definíciou, ktorá je zase z talianskej školy, ktorá hovorí, alebo z časti vychádza aj z toho, čo je vo Veľkej Británii zakódované ako extrémizmus, a to je presadzovanie úplne iných nových politických, sociálnych a ekonomických hodnot niekedy pomocou násilia. Toto sú termíny, ktoré sa nám opakujú v dokumentoch, alebo takéto rámcové vymedzenie sa nám opakuje v rôznych dokumentoch, ktoré určujú postup štátu a jeho represívnych zložiek voči ponímaným alebo reálnym nepriateľom. Čo tam môžeme vidieť pochopiteľne ako nejakú chybu je, že teda keď takto zadefinujeme nejaký východiskový pojem, bavíme sa vtedy o iba v situácii aktuálneho režimu, alebo je to, aplikujeme to na každý politický režim. Ak chceme byť nejakým spôsobom logicky konzistentní, čo by niečo, nejaká norma, ktorá má upravovať správanie, by pochopiteľne mala byť, a jedných základných predpokladov o tom, že keď sa bavíme, ako by mala spoločnosť fungovať, je to, že by mala byť v úvodzovkách spravodlivá, alebo to, čo hovorí, by malo byť aplikované na všetkých. A širšie, tak potom, keď budeme akceptovať takúto logiku, tak pochopiteľne sa dostávame do zaujímavých slučiek, ktoré sme mohli vidieť už pri akože opise Gandhiho alebo doktora Martina Luthera Kinga. A ako extrémistoch môžeme sa potom baviť o tom, že či bol nejaký odpor voči frankistickému režimu v Španielsku ako extrémistický, hej. Alebo naopak sa môžeme baviť o tom, že tie niektoré historické deje, ale historické udalosti v našej spoločnosti, ktoré chápeme ako možno pozitívne, ako napríklad Nežná revolúcia, bola odmietanie existujúcich politických hodnot, noriem a politického správania v existujúcej spoločnosti. Jednalo sa o ľudí, ktorí boli v novembri 89 na uliciach ako o extrémistoch. Hej. To sú to isté otázky, ktoré je dôležité si zodpovedať. A naopak, keď sa pozrieme na napríklad prevrat v Čile, kde voči existujúcej legitímne zvolenej vláde prišiel armádny puč podporovaný rôznymi krajinami, ktorý nastúpil vojenskú diktatúru, hej, či sa o ňom budeme čítať ako o extrémistickom a či tým pádom jeho predstavitelia alebo aj model, o ktorom sa nám hovorí, že čo sa udialo v Čile, ako častokrát o tom čítame aj od slovenských rôznych organizácií, ako nejaká, bolo to, ako dobre, bolo to zlé, ale spravili úžasnú ekonomickú reformu. Či je to logicky konzistentné s tým, ako sa pozeráme na svet, hej, a na to, akým, kto je nepriateľ voči nejakej vlády ľudu a nejakej demokracii. Takouto logikou by sme hocakú vzburu za hocaké účely, hej, mohli považovať ako extrémizmum. Preto tento pojem môžeme vidieť, že je akože ľahko vyvrátiteľný, alebo sa dá ukázať, že sú tu isté logické slučky, ktoré sú veľmi nebezpečné, a
jeho nedostatky tohto chápania extrémizmu mala riešiť práve militantná demokracia a nadväzujúce teórie. Jednou z kľúčových z nich je, nejakú, ktorú ste sa možno stretli, je tzv. Teória podkovy, ktorá vychádza, konkrétne s týmto termín vychádza z francúzskej školy, ale používa ho jeden z aktuálnych najznámejších teoretikov extrémizmu ako takého, Uwe Backes, nie je to nemecký politológ. A teória podkovy v jednoduchosti hovorí to, že krajina ľavica a krajina pravica nie sú opačné spektrum nejakej pomyslenej, či už jedno- alebo dvojrozmerného politického spektra, ale v skutočnosti sa k sebe približujú. Moju otázku tam môžete vidieť. To, že či je tak, sa môžeme pozrieť na to, že z čoho vychádza tento koncept a je to, vychádza primárne z predstav o politickej realite po druhej svetovej vojne a nabalené sú na to koncepty totalitarizmu, ktoré poukazovali, konkrétne Hannah Arendt poukazovala na nejaké spoločné črty medzi národným socializmom a stalinistickým sovietským zväzom, prípadne akože aj Leninovou praxou. V podstate to bolo akože slušne argumentačne vyriešené, ale keď to pretavujeme do nejakej aktuálnej reality, alebo keď sa obmedzíme na niečo viacej, ako sú dva príklady konkrétne nejakej politickej praxe, tak uvidíme, že tento koncept je v mnohom je chybný, hej, alebo je opäť logicky nekonzistentný. V podstate na spodku tej podkovy, ja sa postavím na chvíľu, je to, čo chápeme ako nejaké politicky konformné spektrum, hej, a to je teda tá norma, keď sme sa tu bavili, že ten extrémizmus je niečo, čo má vybočovať z normy, hej. Tá norma sa nachádza niekde tu na spodku a predstavuje to všetky strany, ktoré sú chápané ako politicky centristické, hej, od nejakej sociálnej demokracie cez liberálne strany po kresťanskú demokraciu. Niekedy je to rozšírené o tam ten malý segment ako nejaký pravicový alebo nejaký lavicový radikalizmus. A na vrchu tej podkovy alebo aj magnetu, to vlastne môžeme vidieť, hej, je extrémizmus, či už pravicový alebo ľavicový. O tom, že či nám takéto chápanie politiky postačí, sa môžeme pozrieť na, neviem, jednoduchom príklade prístupu tzv. Krajiny, alebo tzv. Ľavicových extrémistov a tzv. Pravicových extrémistov k téme globalizácie, kde môžeme vidieť, že obidve strany tento koncept odmietajú, hej, alebo majú s ním nejaký problém, ale avšak z absolútne fundamentálne rozlišných dôvodov. Kým v krajnej pravici vidíme ten diskurs o tom, že globalizácia je problémom, pretože presadzuje hodnoty, ktoré idú proti nejakému národnému štátu, národnej identite, hej, alebo zase presadzujú hodnoty nejaké liberálne a viacej individualizmu. Diskurs z ľavej strany spektra hovorí o tom, že globalizácia je problémom tým, že globalizuje nejaký ekonomický systém alebo nejaké systémy nespravodlivosti a útlaku vo svete, kým so samotným vytváraním nejakých globálnych vzťahov nemá problém, ale skôr ide o nejakú inú formu globalizácie, že či by sme mali globalizovať práve ekonomický systém s jeho nedostatkami a systémami a nerovnými vzťahami reprodukovať nejakú nerovnosť na svet, alebo by sme sa mali snažiť o inú formu globalizácie. To je jeden príklad. Častokrát sa tomu chápe, sa na to pozerá teóriu podkovy, hej, a to je to, že prečo sa môžeme baviť, že tá ľavica a pravica sú rovnaké, možno v tom, že z hľadiska aktuálnej situácie obidve nejakým spôsobom odmietajú, mali problém so systémom liberálnej demokracie ako takej, avšak z absolútne iných dôvodov, častokrát, hej, a prinášajú absolútne iné riešenia na to, ako by sa spoločnosť mala organizovať. Akým spôsobom mali vyzerať, akým spôsobom mali byť organizované spoločnostné vzťahy spoločnosti. Ten stred toho je brané to, čo je nejaký pluralistický trh myšlienok alebo politického diania, na ktorom sa môže participovať každý občan slobodne a nerušene.
S tým, že tí ľudia, ktorí práve že stoja na tých krajoch, sú tým pádom nejakou formu nejakých outsiderov spoločnosti, ktorí buď sa nechcú, alebo nemajú možnosť z nejakého osobného zlyhania sa participovať na politickom dianí v rámci toho daného trhu. Tento prístup chápania spoločnosti sa nám ukazoval, že spoločnosť existuje pluralisticky a sú tu x vyrovnaných záujmových skupín, nám rozoberajú rôzne empirické sociologické výskumy, ktorých by som nechcel akože ísť do detailov, ale reálne rozoberajú to, že takýto pluralistický prístup možno není úplne pravdivý k tomu, ako vyzerá moc našej spoločnosti. No. Sekundu, opäť. Predu. Tým pádom extrémizmus je chápaný ako opak demokracie, tak je prezentovaný pod demokraciou, v tomto kontexte chápame liberálnu demokraciu. Ja teraz na vás vyhodím jeden veľký blok textu, ktorý si môžete prečítať. Je to rámcové vymedzenie extrémizmu od Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktorý v skratke hovorí o tom, že extrémizmus je to, čo odmieta princípy demokratické, primárne suverenitu ľudu, vládu ľudu, pre ľuda ľudom, princíp plurality, konsenzu, princíp väčšiny, v zmysle rozhodovania, nejakej ochrany menšiny, obmedzeného výkonu moci, časovou úctu k ľudským právam, je to niečo, čo presadzuje rasizmus, xenofóbiu, prípadne rozdeľovanie ľudí podľa nejakých iných ich vrodených črt. A konkrétne sa tam spája aj akože téma násilia voči daným oponentom alebo majetku. Keď sa pozrieme o krok ďalej, o tom, že kto všetko je chápaný ako extrémista alebo extrémisti, budeme vidieť to, že takéto rámcové vymedzenie extrémizmu nám zlyháva v tom, že nie je jasné, že aké sú predpoklady na to, aby bol splnený to, kto je extrémista. Či stačí naplňať jedno z toho, stačí útočiť na politických oponentov alebo ich majetok, alebo treba zároveň odmietať aj princíp suverenity ľudu, hej, a ochranu menšín a ľudských práv. Čiže, čím ja mám osobne problém, je v prvom rade to, že je reštriktívne vymedzenie demokracie len na jej formu liberálnej demokracie, keďže hociaký názor, náhľad do teórií demokracie a politických systémov nám ukáže, že existujú rôzne iné prístupy k tomu, čo je, alebo ako by mohla demokracia vyzerať. Je tu veľmi silný dôraz na právo a ústavu ako ultimátny rámec ľudského správania, čo vzhľadom na to, že už len poučenie 20. storočia, voči ktorému extrémizmus vznikol, nám ukazuje, že veľa problémových alebo tých zločinov sa dialo v rámci zákonov, v rámci nariadení, či už to boli norimberské zákony, židovský kódex, alebo zákony v sovietskom Rusku, boli platné normy, hej, ktoré boli prijaté nejakou mocenskou entitou a mali teda určovať správanie ľudí. A taktiež to, čo hovorím, selektívne chápanie nenávisti, v rámci toho, že kto a akým spôsobom je za ňu postihovaný, či na to, či sa po šírenie nenávisti alebo prenasledovanie nejakých menšín musíme na nich fyzicky zaútočiť, alebo stačí nám hovoriť o tom, že rómske matky treba kastrovať ako riešenie problému rómskeho, alebo budeme sa baviť o tom, že prichádzajú nám sem nejakí imigranti, ktorí chcú zrušiť našu kultúru a podobne. Alebo čo ďalej je ešte selektívna prax, alebo chápanie ľudských práv, že či je potláčanie ľudských práv to, že teda zakážeme, iba to, že zakážeme ľuďom voliť, alebo keď hovoríme o napríklad zavádzaní spoplatneného vysokého a školstva a lekárskej starostlivosti, čo je v priamom rozpore s existujúcimi ľudskoprávnymi dokumentami, ku ktorým sa zaviazala
aj Slovenská republika, či aj to je porušovanie nejakých ľudských práv, hej? Či je, v akom forme musí tam byť násilie, v rámci, či je násilie iba fyzická vec, hej? A čo teda robiť s násilím zo strany, s tým legitímnym násilím? A v konečnom dôsledku to, čo sa nám ukáže, je dôraz na majetok a vlastnícke práva ako práve v kontexte ľudských práv, ako niečo, čo nám častokrát sa nám ukáže ako nadradené tomuto princípu ľudských práv, ktorých by liberálna demokracia ako také mala zastávať. A v konečnom dôsledku je tu téma radikalizmu, ktorá sa nám opakuje v tomto diskurze. Radikalizmus ako termín, ja som sa mu nevenoval, ale v krátkosti hovorí, ako politický termín hovorí o tom, že problémy spoločnosti a o spoločenskej javy treba skúmať pri ich koreňoch, základoch, hej, od latinského radix ako koreň. A čo nám ukazujú história spoločenských zmien spoločnosti, veľká väčšina hlavných spoločenských zmien, ktoré boli prijaté, vychádzali z nejakých radikálneho chápania alebo radikálneho nazerania sa na problémy v našej spoločnosti. Dobre, môžem prejsť k tomu, že teda kto konkrétne sa bavíme o tom, že kto teda je ten extrémista v praxi. Mám tu aktuálnu kartu, ktorá používajú príslušníci a príslušníčky Policajného zboru Slovenskej republiky, ktorá obsahuje symboliku extrémistických hnutí takzvaných. S tým, že symbolika je veľmi dôležitá vec, obzvlášť pre pochôdzkárov alebo policajtov, ktorí nie sú priamo na uliciach, ako forma pre nich, ktorí by sa ako orientovali. Jedna strana je venovaná čisto neonacistickej symbolike, z druhej strany sa môžeme pozrieť na ďalšie iné hnutia a môžete si to v kľude preštudovať. Mňa tam zaujali dve veci, je to z roku 2016, figuruje tam občianske združenie, ktoré je dotované aj financiami zo štátneho rozpočtu a spolupracuje so príspevkovou organizáciou Slovenskej republiky, konkrétne Slovenskí branci. Na druhej strane pod Azovským bataliónom, teda vojenskou jednotkou bojujúcej na ukrajinskej strane v konflikte v Donbase a na Ukrajine, ktorá v sebe jednak obsahuje jasnú neonacistickú symboliku, hej. Máme tu Wolfsangel, hej. A spája neonacistov a fašistov z celého sveta. Rovno pod ňou vidíme vlajku antifašistickej akcie, ktorej pochopiteľný cieľ je jej mene daný. Takisto, čo je možno zaujímavé, keďže veľa toho, o čom sa bavíme, že je nejaký lavicový extrémizmus, hovorí o komunizme v zmysle nejakej stalinistickej tradície alebo tradície minulého režimu. Na to tu neabsentuje tu absolútne žiadna symbolika, ktorá by bola spojená s týmto režimom. Miesto toho je tu nejaké Ačko v kruhu, hej, anarchistická vlajka. Viacero antifašistických symbolík, vrátane skinheads against racial prejudice, skinheadov proti rasovým predsudkom. Škoda, že nemám tu staršiu, lebo bola predtým jedna ešte krajšia kartička, kde boli aj niektoré organizácie, ale bola tam dokonca v rámci, tak to je iba taký side note, hej, taká vlajka, že slovenská Džamahíria, čo bola projekt jedného českého uleteného človeka, ktorý robil islamistické vlajky v rôznych krajín Európy, bolo ukázané, že jeden človek a dostalo sa to akože medzi hlavnej symboliky, ktorú majú ovládať príslušníci z policajného zboru. Ale teda vidíme tu, už len v tom, ako chápeme, kebyže som, neviem, neurológ alebo psychiater a chápeme o tom a môžeme sa baviť o tom, akým ľudský mozog spracováva skratky, keď vidíme rôzne symboly, ktorých o niektorých vieme jasne, že sú proste hocikto s normálnym presvedčením a s troškou nejaké príčetnosti musí vedieť, že proste vlajka NSDAP je niečo, čo je morálne odsúdené. A keď rovnako na druhej strane vidíme ľudí, ktorí proti tomu vystupujú, spája nám to veľmi zaujímavé konexie v hlave. Hej. A ešte inak pekná vec je, že vlajka v pravom hornom rohu si príslušníci, respektíve členovia ministerstva vnútra nedali ani akože prácu na to, aby zistili, že čo to vlastne je. Hej. Že čo je tá vlajka. Je tam iba, že U a Rus, hej, že kde sa používa, ale není o tom, že aké je to hnutie alebo koho to predstavuje. Dobre. Delenia
toho, ako nám ich definuje aj rôzne zákonné alebo vládne normy, alebo teoretická literatúra, je toto menu toho extrémizmu, z ktorého si môžeme vyberať. Je tu pravicový, kde chápeme väčšinou rasizmus, nacizmus, fašizmus, antisemitizmus, xenofóbne hnutia, ktorému, keďže myslím si, že z toho, čo hovorím, je jasné, že mám voči nemu jasný postoj ako negatívny a nebolo ani cieľom tejto prednášky sa mu venovať, tomuto smeru politickému, tak nebude na ňo daný dôraz. Väčší dôraz bude na to, čo sa chápe ako ľavicový extrémizmus, kde sa teda chápe anarchizmus, komunizmus, antiglobalizmus, antikorporativizmus a niekedy aj tzv. Radikálna ekológia, ktorá je vymedzovaná ako, je to nepresná citácia, trošku upravená, ale hovorí sa o subjektívnom presadzovaní záujmy prírody a zvierat. V niečom dôsledku ešte sa častokrát bavíme o náboženskom extrémizme, ktorý chápeme ako aktivity, ktoré môžu ohrozovať zdravie, život, majetok, zmena, usporiadanie spoločnosti, teda to, čo chápe, čo chápu nariadenia a vyhlášky ministerstva. A potom jedna vec, ktorú tam nedávam, ale je to zaujímavý taký paradox, to, čomu sa môžeme hovoriť o tom ako demokratický extrémizmus. A keď sa zamyslíme nad tým, že ak je extrémizmom presadzovanie niečoho iného, ako je liberálne demokratické zriadenie, tým pádom tie smery demokratické alebo demokratizujúce by, alebo ktorí presadzujú inú formu, či už priamejšej, deliberatívnej a tak ďalej, hej, inej forme federatívnej demokracie, by mali byť tým pádom extrémistické a osobne viem, že sú aj v rámci policajného zboru ľudia, ktorí sa na hociaké snahy o zavedenie väčšej miery referenda alebo nejakej priamej demokracie chápajú akože nejaké extrémistické postihy. Čo sa chcem pristaviť ešte jedna vec, je tzv. Náboženský extrémizmus, ktorému sa tiež extrane budem venovať. Väčšinou sa v tom bavíme v kontexte nejakých siekt, hej? Alebo v tom, čo je opisované ako v úvodzovkách nejaký radikálny islám, alebo džihadizmus, salafizmus, alebo teda hlavne vahabizmus, a teda terorizmus, ktorý je primárne spojený s nejakou interpretáciou islámu. V istom zmysle môžeme sa na to pozrieť, ale aj na ľuďoch, ako sú jeden aj druhý pán Kufa, ktorý jeden z nich prednedávnom organizoval pochod, ktorého cieľom bolo odmietnutie ľudskoprávneho dokumentu. Hej. Ďalší pán Kufa prišiel aj s predsedkyňou VUC s návrhom, kde okrem iného, že ženy, ktoré podstúpia umelé oplednenie, by mali ísť do basy. Nehovoriac o, akože tam bolo dokonca, že sterilizácia nenarodeného dieťaťa. Ako na to nazeráme, hej, keď sa bavíme o tom, že koho práva ten extrémizmus porúša, hej, a s akými riešeniami chce prísť k spoločenským otázkam. Ale to sú na úplne inú debatu. Prvá vec, na ktorú sa pozrieme, je to, čo sa chápe ako ekologický extrémizmus, kde väčšinou sa operujeme v tých príručkách o Animal Liberation Front, Earth First, niekedy aj Earth Liberation Front. Väčšinou môžete si čítať, aj čo to tam o to píše. Ak nevidíte, žiaľ sú to skény a bol som obmedzený technikou, ktorou som mal. Častokrát sa bavíme o tom, že problémom týchto hnutí alebo robí ich extrémistické práve to, že presadzujú, hej, to bolo to subjektívne presadzovanie, subjektívne chápanie záujmov prírody, záujmom zvierat, s tým, že útočia na nejaký majetok niekoho, hej, za presadzovanie týchto záujmov. Ale keď si to zrovnáme s tým, čo sme sa bavili, že čo je ten extrémizmus, že čo popiera, hej, že či popiera vládu ľudu, či popiera nejaké ľudské práva, alebo či popiera princíp, neviem, menšín, hej, tak to tam nenachádzame. Jedinú vec, ktorú si môžeme všimnúť, keď toto konfrontujeme s vymedzením extrémizmu, je to, že to útočí na niekoho majetok nejakým spôsobom. A keď sa aj bavíme o násilí, v prípadne ALF aj Earth First, neboli nikdy zaznamenané nejaké obete ľudské, alebo čo je len újmu na zdraví. Práve naopak, boli to členovia Earth First, ktorí museli čeliť jednému bombovému atentátu napríklad. Hej, taktiež, čo je na tom zaujímavé,
je, že keď sa bavíme o takomto forme nejakého extrémizmu, všeobecne v téme extrémizmu a príroda, sa bavíme iba o ľuďoch, ktorí chcú nejakým spôsobom prírodu chrániť, hej? Alebo ktorí chcú chrániť nejaké živočístvo tejto planety. Vôbec sa nebavíme o problémoch ako znečistenie vody, vzduchu, odlesnenie, hej, výruby a tak ďalej, ktoré majú preukázateľne širší dopad na kvalitu života, na to, ako vyzerá táto planéta, ale to není nejak riešené. Hej. Je riešené to, že ľudia sú konkrétne členovia ALF a Earth First čelili mnohým obvineniam z terorizmu, niekoľko vyčíslení škody na pokutám vo výšky dokonca miliónov, za ničenie nejakých zariadení, hej, tam sa bavilo sa, bude oslobodzovanie zvierat v prípade ALF, ktoré boli používané na vivisekciu alebo výskum alebo s fariem. V prípade Earth First sme sa bavili o blokovaní výrobov napríklad a tak ďalej. Hej. Taktiež druhá vec je, že čo tu nemám, ale v tom diskurze, ak si spomeniete na to, čo sa dialo pri ťažbe na zdravie, v Tichej a Kôprovej doline pred pár rokmi, tak extrémizmus ako motivácia týchto ľudí, že sú to extrém, to bolo vyjadrenie dokonca TANAPu, hej, ktoré hovorilo o tom, že sa je, keď bolo zastavená ťažba, že teda vyhrali extrémistické mimovládky a nejaký extrémizmus spoločnosti, bol veľmi taký hmatateľný a dokonca medzi ľudí označovaných za extrémistov boli ľudia alebo aj nejaký človek, ktorý sa aktívne presadzuje tento pojem, hej, nebudem menovať. Druhá vec, téma, ku ktorej sa môžeme pozrieť, je teda lavicový extrémizmus. Toto je konkrétne z dokumentu Protiprávne konanie extrémistických skupín, kde sa vymedzujú najčastejšie trestné činy spojené s nejakými extrémistickými skupinami. To je, myslím si, že dobre čitateľné, odporúčam body A a B, že extrémistická činnosť lavicových extrémistov je, že teda vyrábajú drogy a šíria toxikomániu. Oficiálny dokument, hej, je dohľadateľný na stránke ministerstva vnútra. Našli sme ale iné vymedzenia, ktoré častokrát hovoria, že lavicový extrémizmus sa vyznačuje predovšetkými sociálnymi triednymi predsudkami, sympatizuje s historickým komunizmom, anarchizmom, prívrženci chcú zaviesť sociálno-komunistický režim alebo anarchiu, pokúšajú sa absolútnu rovnosť spoločnosti, alebo v prípade, že vychádza z anarchistických, antiglobalistických, antikapitalistických, marxistických teórií, pričom odmieta vonkajšiu autoritu a presadzuje myšlienky tzv. Slobodného jednotlivca. I keď väčšina lavicovo-extremistických skupín verejne nedeklaruje potlačovanie práva slobod ostatných jednotlivcov, v prípade realizácie cieľov lavicových extrémistov môže dojsť priame k ohrozeniu pluralitnej demokracie a občianskym slobod. A krásna formulácia, typickým znakom lavicového extrémizmu je rozširovanie princípu rovnosti na všetky oblasti života a pre všetkých ľudí. Citujem, hej? Čiže môžeme sa baviť o tom, že môžeme, jasné, treba sa, to bude aj na záver, hej, že môžeme sa baviť o režimoch, ktoré sa ukázali ako svojou praxou aj teóriou ako diskreditované, ale ak sa bavíme opäť o tom, že čo je teda moc našej spoločnosti a aké systémy jej reprodukujeme, ľudia, alebo to, čo voči som bránime, hej, voči čomu sa bránime, je, alebo čomu sa má tá demokracia brániť, je to, že niekto chce riešiť tie nevyrovnané mocenské vzťahy a nespravodlivosť spoločnosti tým, že rozširuje rovnosť na všetky oblasti života a spoločnosti. To je to, čo sa deklaruje ako cieľ, voči čomu sa bránime, že to je nechcené. Toto je zmena, ktorú štát a tým pádom, hej, aj liberálna demokracia nechce. Ešte dva príklady. Prečítajte si v krátkosti túto ukážku, ktorá je z knihy o extrémistických hnutiach a povedzte mi možno, že mimo tých vás, ktorým vám je to okamžite jasné, o čo by sme sa mohli baviť asi tak, hej? Je to opis nejakej činnosti, nejakej skupiny, ktorá rieši práva pracujúcich a mala nejaké rádiové vysielanie, robilo nejaký protest niekde a s niekým organizuje. A toto je jediná vec, ktorú nájdeme v knihe pre
zamestnancov ministerstva vnútra represívne zložky štátu o tom, že čo je robí túto organizáciu extrémistickou. Znie mi to ako reklama z Facebooku. Hej. Takto vyzerá celá, je to strana 53. Nech hoci, ak si zoberiem koncept, ktorý je deklarovaný, hej, keď si prečítam toto, ja ako člen, hej, policajného zboru, nevidím tam intenciu, cieľ, stratégiu, hocičo, čo by malo riešiť všetky tie veci, odopieranie práv niekomu, rušenie nejakého demokratického charakteru a tak ďalej. Hej. A potom posledná časť je to, čo je najväčšie zameranie v ľavicového extrémizmu na Slovensku, je prenasledovanie nejakého radikálneho alebo militantného antifašizmu, kde sa bavíme o tom, že tam je hlavne zaujímavá tá symbolika, ten Hakenkreuz z koší a ten rozbitá svastika, ktorá vychádza ešte z obdobia pred a počas druhej svetovej vojny. A teda to, akým spôsobom sa rieši problematika nejakého tzv. Militantného antifašizmu v krajine, ktorá medzi jej dve štátne sviatky patrí oslava násilného odboja voči fašizmu, a to je oslava SMP, a 8. maj sa pozrieme za pár slajdov. Ešte jednu vec predtým. Sú tu tzv. Trestné činy extrémizmu, ktoré sú nasledujúce. Čo je zaujímavé na právnej úprave toho je, že vymedzenie extrémizmu nenájdeme v žiadnej právnej norme, iba vo vedľajších dokumentoch ministerstva vnútra, ale samotný zákon operuje s nejakým extrémizmom a čo by mali byť jeho trestné činy. Väčšina toho sa rieši výroba extrémistických materiálov a to je, citujem, extrémistickým materiálom sa naučený tohto zákona rozumie písomné, grafické, obrazové, zvukové alebo obrazozvukové vyhotovenie textov, vyhlásení, zástav, odznakov, hesiel alebo symbolov skupín a hnutí, ktoré smerujú k potlačeniu základných ľudských práv a slobod, programov alebo ideológií skupín a hnutí, ktoré smerujú k potlačeniu základných ľudských práv a hodnot obhajujúce, podporujúce alebo podnecujúce nenávisť, násilie alebo neodôvodnené odlišné zaobchádzanie voči skupine osôb alebo jednotlivcovi pre ich príslušnosť niektorej rase, národu, národnosti, farbe pleti, etnickej skupiny, pôvodu, rodu alebo ich náboženské vyznanie, ak je zamienkou pre predchádzajúce dôvody, ospravedlňujúce alebo schvajujúce čin považovaným výrokom súdneho tribunálu v Hágu za obhajovanie z vojnových zločinov. Väčšinou sa tu nachápu nejaké knihy, nálepky, nášivky, vlajky a tak ďalej. Mňa tam zaujíma napríklad program alebo ideológii skupín, hej, ktoré smerujú k potlačaniu, alebo, pardon, obhajujúce, podporujúce, alebo podnecujúce nenávisť, násilné alebo neodôvodnené, odlišné za obchádzanie voči skupinám osôb alebo jednotlivcových pri príslušnosť niektorej rase, etniku a tak ďalej. Ja keď som robil v jednej nemenovanej mimovládke, robili sme rozbor volebných programov všetkých relevantných strán v čase, to bolo 2006, myslím si, od SNS po SAS, a akým spôsobom pristupujú k tzv. Rómskej problematike. Myslím si, že kebyže sa bavíme o tom, že ako opodstatnené boli riešenia, ktoré navrhovali k riešeniu tejto problematiky od toho, čo riešil Smer, alebo volebný program SDKU, ktoré hovorilo o zavádzaní tvrdšej policajnej prítomnosti v rómskych osadách, alebo neskorších terajších názoroch, ktoré teda spomínané, neviem, tam v tom čase boli aj, sa riešil návrh tých kariér, na ktoré dostávali ľudia dávky a mohli si vybrať, v praxe by to vyzeralo, že si môžu vybrať 1 euro a dáčo v praxi a boli to primárne ľudia z nejakého etnického alebo sociálneho pôvodu, kde by sme chápali tieto programy ako podnecujúce iné zaobchádzanie s týmito ľuďmi na základe nejakého etnického alebo sociálneho statusu. OK. A teraz už to, na čo sme čakali všetci, okrem konca, je prax. A je tu pár príkladov praxe antiextremistickej politiky. Prvá vec, nemohol som si odpustiť, je to tzv. Akce Fénix. Je to preto, že je veľmi aktuálna. Išlo o dianie v Českej republike v roku 2015 až 2018, kde sa jednalo o 5 obžalovaných osôb z prípravy teroristického útoku a v prípade dvoch z tých piatich o nenahlásení tohto
daného útoku. Útokom mala byť takzvaná, že som zabudol, sieť revolučných buniek, ako anarchistická organizácia, ktorá mala plánovať vyhodiť do vzduchu konvoj s vlakou, s americkou vojenskou technikou, prípadne potom tam bolo, že alebo by vyhodili do vzduchu vlak s autami z Hyundaiu. Prešli policajné rázie na 11 osôb, ktoré boli zadržané, bolo zabavené počítače, osobné materiály, kamery, fotoaparáty, mobily, ktoré častokrát neboli ani vrátené daným osobám. Z 11, 7, 6 z nich neboli znesené žiadne obvinenia, bez toho boli držaní v nejakej väzbe. Čo sa ukázalo, že kto stál za návrhami a nejakej, že teda pome vyhodiť ten vlak do vzduchu, celá obhajoba daných osôb, 5 obžalovaných osôb, bolo, že za tým boli dvaja policajní provokatéri, agenti, ktorí boli nastrčení, aby vymotivovali túto skupinu nejakej teroristickej činnosti. Riedla sa okolo toho dlhá debata, súdne procesy, ktoré trvali vlastne 2 roky, s tým, že včera, hej, dňa 27.3.2018, Český najvyšší súd zamietol odvolanie prokurátora, ktorý sa odvolal voči rozhodnutia súdu, ktorý zbavil viny alebo obžaloby týchto 5 osôb, pretože sa nedalo nedokázať, že ich verzia nebola pravdivá, hej? A teda, že to, že nedalo sa nedokázať, že za tými plánovanými činmi nestala policajná provokácia. Ešte v časti o tom, akú rolu hráva policajná infiltrácia, poviem ďalej, ak v nejakom terorizme alebo extrémizme, ešte jednu vec, ktorú som si odfotil tesne predtým, než som išiel keď som toto dokončoval. A je to prehľad o tom, ako sa písalo o tomto prípade. Na lidovkách vidíte, bavíme sa o zásahu proti extrémizmom, zapálovaní policajnej stanici, extrémisti, anarchisti. Prejdeme dole. To už je aktuálny první český terorista, ktorý sa odzočí za vlak pri pracifiste se Zlatým srdcem, čo sa nakoniec aj preukázalo, že celý tento diskurs história o tom, že sú to aktívne, militantné, anarchistické hnutia, ktoré budú vypalovať vlaky, hej, alebo koho, sa ukázalo ako policajná provokácia. Napriek tomu sme tu videli nejakú v Českej republike mediálne riešenie tejto problematiky ako veľký problém. Druhá vec, niektorým tento názov môže byť známy, je to výrok bývalého šéfa policajného prezídia pána Packu z 9.3.2017. Čo tým myslím, je myslím tým represie voči antifašistom alebo subkultúram mládežníckym, ktoré prišli po vražde, dodnes neobjasnenej vražde Daniela Tupého. V prvých dňoch po vražde prebehla ako súčasť boja proti extrémistom a extrémizmu, ktorý s tým prišiel, prebehla rázia aj na štadióne Slovana Bratislava, ale aj na punkovom koncerte, kde sa riešili ľavicoví extrémisti. Pár dní neskôr boli ľudia, antifašisti, antifašistky na akcii proti Slovenskej pospolitosti vystavení nejakej politickej šikane. Medzi tým prišlo, ešte tam bola rázia v Kršme Stoka. Keď sa pozrieme ďalej a séria ďalších rází na rôznych koncertoch, primárne nejakej punkovej subkultúry, kde sa riešili ľavicoví extrémisti. Pamätajme si na to, čo písal ten Slovák o tom Trumpingu, hej. A neskôr 2006, pokračovanie ďalej, séria rázy na rôznych punkových kluboch, hľadanie ľavicových extrémistov, fotenie si ich, ak niekto z vás chodil na koncerty nejakej punkovej scény, určite si to zažil, kde bola nahlásená bomba do nejakého priestoru, vonku stála policajná zásahová jednotka, ktorá si všetkých natáčala, legitimovala, fotili si, čo mali na sebe, aby sa naplňala nejaká, by sa robil poriadok s tými sopliakmi, ktorí v prípade pána Pašku to boli tí extrémisti, ktorí sa nevedia sprátať do kože. Táto, je to niečo, čo pokračuje v istej forme do dnešného dňa, aj keď nie s takou intenzitou. Môžeme na tom vidieť to, že v rámci ponímaného boja proti krajnej pravici sa
prvej alebo spolu s tým boli na rade ľudia, ktorí sami už dlhodobejšie vyvíjali činnosť proti krajnej pravici. Za účelom klasifikácie ako rôzni lavicoví extrémisti alebo antifašistickí extrémisti. Je to niečo, čo v politike štátnej, ako sme videli na príklade danej publikácie z minulého roku a dačo dozadu, je stále aktuálna. V konečnom dôsledku je tu jeden príklad. Sú to protesty proti vybudovaniu North Dakota Access Pipeline, teda vybudovaniu z 1886 km ropovodu hlavne cez Severnú Dakotu, ktoré prebiehali v apríli protestov proti tomu od apríla 2016 do apríla 2017. Išlo o to, že veľká časť tejto ropovodu mala ísť cez územia, kde boli zásobiska pitnej vody a cez priestory alebo územia, ktoré patrili domorodým alebo Native American, hej, po slovensky hlúpo indiánskym kmeňom, na základe zmluv medzi nimi a americkou vládou, ktoré okrem iného akože mali rešpektovať ich územnú integritu a ich miesta v rámci týchto rezervácií. Kampaň voči tomuto plánu fungovala od roku 2014 a išlo cez legálnu občiansku kampaň, ktorej sa zapojil aj Leonardo DiCaprio napríklad, v rámci petícií, rôznych protestov, ktoré neviedli v konečnom dôsledku ničomu, pretože táto entropovac sa začal stavať. Na čo prišlo sa s protestami, priamými akciami blokovania výstavby priamo na ceste, priamo na mieste výstavby daného ropovodu. Zapojila sa do neho niekde od niekoľko desiatok až do niekoľko stoviek až tisíc niečo ľudí, ktorí mali tam nejaké stanové mesto a blokovali túto výstavbu. Čo na tom chcem poukázať, sú dve veci. V prvom rade je to, že vidíme tu konflikt toho, čo chápeme ako práva, alebo čo sa nám ukazuje ako nejaké ľudské práva v spoločnosti. Na jednej strane tu máme jedno veľmi základné právo, ktoré je zapísané v rôznych ľudskoprávnych dokumentoch, a to je okrem iného právo na zdravé životné prostredie a právo na prístup k čistej pitnej vode. Predchádzalo tomu, že v roku 2010-2015 prišlo k dvom vážnym poruchám v ropovodoch v Amerike, ktoré viedli ku kontaminácii podzemných vôd a zdrojov pitnej vody. Aj na základe tohto vznikli pochybnosti o tom, ako bude vyzerať daný ropovod a aká je bezpečnosť. Namiesto toho sa ale viedol diskurs o firme, ktorá išlo únik jej zisku, oproti protestom, ktoré primárne sa riešili o rešpektovaní dohôd medzi danými kmeňmi, americkou vládou a o prístupe k zdravej pitnej vode. Nakoniec sme prišli do tej situácie, že výstavba bola v istej dobe po rôznej sade represálií, kde prišlo k policajnému rozohnaniu demonstrantov, pripomínajúce scény z 20. rokov, kedy ozbrojené zložky štátu za pomoci súkromných firiem rozháňali ľudí, ktorí štrajkovali pred továrňami v Amerike. Prišlo k tomu, že výstavba bola pozastavená, kým sa nezmenila garnitúra v Amerike, hej, teda prišiel prezident Trump k moci. A čo to ale sprevádzalo, bolo zatýkanie, represie, zastražovanie, žaloby za ekoterorizmus, ktorý daný výstavca tohto ropovodu zažaloval okrem iného aj Greenpeace a aktivistov. Department of Homeland Security, teda oddelenie domácej bezpečnosti, hovorilo o hrozbách ekologických teroristov a ekologických extrémistov, ktorí blokujú túto výstavbu. A dokonca generálny prokurátor USA riešil obvinenia z terorizmu voči protestujúcim ako ekologickým extrémistom. Pár ďalších krátkych príkladov. Môžeme sa pozrieť na protesty voči zasadaniam G8, respektíve G20. Konkrétny príklad z Toronta, kde pred 2010. po sieti opäť policajnej infiltrácie viedlo k zatknutiu 1105 ľudí pred protestami, ktorí sa mali zúčastňovať na protestoch proti G20 zasadaniu, z ktorých bolo 321 obvinených, 100 z nich bolo 187
neskôr stiahnutých týchto obvinení a nakoniec z počtu 1105 ľudí prišlo iba 39 priznaní, teda celkovo asi iba 3% ľudí, ktorí boli zatknutí a držaní bez obvinenia, hej, máme 800 niečo ľudí, za plánovanej účasť, za vyjadrenie nejakého postoja. Boli držaní vo väzbe, čím porušujeme princíp aj základných ľudských práv, ktoré je habeas corpus, hej, alebo obmedzovanie slobody bez znesenia nejakého obvinenia. Podobné veci nasledovali v Hamburgu a v Nemecku do tohto dňa po protestoch proti G8. Ďalším príkladom je hnutie Black Lives Matter, voči ktorému sa v posledných mesiacoch rieši diskurs zo strany autorít aj vrátane FBI, možnosti, ako sú infiltrované čiernymi extrémistami, ktorým ide o nejaký rasistický separatizmus. Môžeme sa baviť o represiám voči moslimským komunitám v Európe a tomu, čo už je, príklad v Anglicku sa vedie veľký diskurs o tom, ako tzv. Antiextremistická politika zameraná na znižovanie moslimského extrémizmu absolútne zlyhala, s tým, že síce, hej, Anglicko sa deklaruje ako nejaká multikultúrna krajina, problémy s ponímanou radikalizáciou mládeže z niektorých moslimských komunít stále fungujú. A je to spôsobené tým, že na jednej strane je tu nejaká výchova proti extrémizmu, avšak mnohí ľudia moslimského pôvodu sú pri vyjadrení nejakých nespokojností zhromažďovali sa dôkazy o vyšetrovaní, keď niekto sa zúčastňoval na protestoch voči nejakým zásahom v Sýrii, v Líbii, keď sa riešili otázky izraelsko-palestínskeho konfliktu. A bavíme sa o tom, že ako sa takýmto spôsobom, naopak nemožnosťou vyjadriť si nejaký svoj postoj, zvyšovala práve naopak radikalizácia. Môžeme vidieť isté paralely s konflikte medzi Ruskou federáciou, respektíve s Čečenskom, kde v rámci boja voči nejakým miestnym skupinám sa viedli v rámci diskurzu o islamskom extrémizme, čo v konečnom dôsledku pri politike Ruskej federácie, ktoré mali spôsobilo veľa obetí civilných, viedli k neskoršiemu nárastu ľudí, ktorí vstupovali k týmto militantným hnutiam. A keď teda už som spomenul Rusko, môžeme sa baviť aj o Rusku, keďže Rusko má jeden z veľmi silných antiextremistických zákonov. Teraz, nedávno v januári 2018, prebehla opäť séria razií na niektorých anarchistov, ktorí boli obvinení z plánovania bombových útokov, čo sa opäť sa ukázali ako nepodložené. V období pred ruskými prezidentskými voľbami z roku 2015 sme mali prípady obvinenia jedného investigatívneho žurnalistu a odsúdenia ho za extrémistickú činnosť. Mohli by sme takto pokračovať v ďalších rôznych prípadoch, hej, ale nemal som čas rozobrať tieto veci ako hlbšie prípadové štúdie. Jedna vec, čo som chcel povedať ešte ohľadom infiltrácií nejakých policajných zložiek, veľa sa riešili spôsoby, akým za cieľom radikalizácie daných hnutí sa infiltrovali mnohí politickí agenti, ako to bolo pri akcii Fénix. Jedným špeciálnou formou bolo, v Anglicku sa prevalil škandál, kedy bezpečnostné zložky udelili svojim agentom možnosť nadviazať sexuálne kontakty s aktivistami a aktivistkami, ktoré viedli k niekoľkým splodeným detiam, ktorým otcovia boli agenti britskej tajnej služby, ako legitímna forma získavania informácií a budovania dôvery v aktivistických kruhoch. Môžeme sa baviť o Paulovi Lambertovi, ktorý vošiel do ILF alebo iných, hej, agentov britskej tajnej služby. Dobre, co žiť si záverem? Čo máme teda robiť iné, keď sa nechceme baviť o extrémizme ako ľudia, ktorí, verím, že sa pohybujú aj v nejakých otázkach sociálnych, ekologických práv alebo otázkach práv pracujúcich a tak ďalej. V prvom rade verím, že sa mi podarilo predstaviť, že extrémizmus sám o sebe je problematický koncept, že jeho cieľom je síce
zadefinovať niečo, avšak tá definícia je svojvoľná, emotívna v zmysle anglického slova arbitrary, ktoré má v slovenčine dosť ťažký preklad. Je to mocenský represívny koncept, ktorý primárneho, z hlavných cieľov je potláčať nejaký možný disent a nejakú opozíciu. Či už tú opozíciu chápeme, to potláčanie chápeme hodnotovo ako vhodné, správne, alebo nie. Je to primárne koncept, ktorého cieľom je zachovať existujúce status quo, ako sme videli na príkladoch, napríklad environmentálnych hnutí, alebo na tým, ako sa tento pojem používal na členov nejakého hnutia pracujúcich. Je logicky, aj prakticky nekonzistentný v tom otázke napríklad ľudských práv, hej, alebo otázka v tom, že či stačí byť akože jedno issue, hej, jedna vec z tých, čo by mal byť extrémizmus, ako sa to rieši pri ekologických hnutiach, že či to stačí, keď porušujeme jednu z týchto koncepcií vymedzení toho, čo je extrémistické, alebo naplňame to, hej, a ak hej, tak prečo sa bavíme iba o istých skupinách, hej, prečo sa bavíme, keď iba akože environmentálny radikalizmus je extrémistický v tom, že útočí na majetok a naplňa jednu tú podstatu toho, prečo sa nebavíme aj o tej opačnej strane, hej, o ničení prírody, hej, o porušovaní iných práv, ako sa chápu iba tie, že môžeme ísť voliť a nemôže nás nikto zatknúť, hej. Praktická, to sa nám potom pretavuje aj v praxi v tom, kto a akým spôsobom je stíhaný v tejto oblasti a označovaný týmto pojmom. Zmyslom tohto konceptu je primárne zabezpečiť spoločenský konsenzus s tým, že myšlienky, ktoré mnohé z tých skupín zastávajú, ktoré majú priniesť nejakú formu sociálnej zmeny, sú onálepkované silným emocionálnym termínom, hej, ktorý automaticky, je tá tretia forma tej moci, a nám hovorí, že je to niečo nechcené, nebezpečné, aj nám tu dlho sa bavíme o tom, že teda ten extrémizmus je zlý, hej, lebo extrémisti sú Kotleba, neonacisti a ľudia, ktorí, alebo niekto, kto oslavuje nejakého Stalina, alebo ľudia, kto oslavuje niečo sprofanované, čo má za sebou jasnú znak hrozby a jasnej praxe, ale prečo je aj tým niekto, kto oslobodzuje zvieratá z hrozných podmienok, hej, živé, existujúce, cítiace bytosti s unikátnym prežívaním, prečo je extrémistom niekto, kto hovorí možno o tom, že mali by sme mať kratší pracovný čas, alebo o tom, že by mali by sme preniesť demokraciu na pracoviská, hej, a tak ďalej. V konečnom dôsledku je to už tým, ako je naplňaný, ako je nejasný, ako je silne emocionálny, je to sprofanovaný termín, na čo mám dve krásne ukážky. Prvým je, vysvetlím, je to fotka z minuloročnej akcie, kde na fotke vidíte pána poslanca Poliačika s Janom Benčíkom, ktorý sa fotia s plagátom, ktorý v sebe obsahoval symboliku, ktorú nájdeme, ktorú sme ukazovali ako extrémistickú. A voči ním bola vedená kampaň na internete, že na základe tohto, že však veď oni sú, to sú určite ľavicoví extrémisti, lebo polícia hovorí, že je to ľavicový extrémizmus. Neviem, asi nikto z nás, z hociakých dôvodov by pána Poliačika alebo pána Benčíka asi neoznačil za privržencov krajnej ľavice. A druhý, môj obľúbený, je to, akým spôsobom bol tento termín kooptovaný, termín extrémizmus, ľuďmi, voči ktorým mal bojovať, hej. A od roku 2011 Slovenská pospolitosť, respektíve ľudová strana Naše Slovensko, hovorí o tzv. Cigánskom extrémizme a celkom úspešne, pretože v hlavách ľudí je už to, že ten extrémizmus je zlý, hej, a je to všeličo, hej, je to od, nevieme, od Kotlebu, ja som to trošku, som to upravil, hej, tú fotku, nechcel som tam mať tvár toho pána. Tak teda budeme sa baviť aj o tých cigánskych extrémistoch, ktorí sú, je to tu nejaký koncept, pridáme tomuto termínu ešte inú nálepku a používal, je to kooptované niekým, kto sám je označovaný za extrémista. Na svoje vlastné, nech používam definíciu extrémizmu, extrémistické účely, je to tautológia, ale občas nemáme lepšie nástroje k tomu. Dobre. Čo teda robiť? A myšlienka bola teda, hovoríme o veciach také, ako sú. Keď sa chceme baviť o
politickej praxi alebo teórii, hej, a o režimoch, ktoré sú alebo boli nejakým spôsobom sprofanované, tak sa bavme sa o fašizme, bavme sa o neonacizme, bavme sa o stalinizme, bavme sa o bolševizme. Sú to termíny, ktoré existujú, ktoré sú používané, ktoré vieme, čo sú, vie sa s nimi spojiť niečo, nejaká myšlienkový koncept, nejaká prax, hej. Ak sa chceme baviť o ľudských právach, tak sa bavme o ľudských právach komplexne. Bavme sa o tom, že je tu aj, ak sa budeme oháňať ľudskoprávnymi dokumentami, tak sa bavme o tom, hej, že je tu právo na spravodlivé odmeňovanie, je tu právo na oddych, je tu právo na život v zdravom životnom prostredí. A ľudské práva nie sú iba o tom, že môžem ísť hlasovať, alebo ma nemôžu dať do väzby, a ani z logiky ľudskoprávnych dokumentov toto nie je možné, pretože ľudskoprávne dokumenty same o sebe hovoria, že práva sú neoddeliteľné. Hej? A nemôžeme sa, ak sa chceme baviť o práve participácii na politickom živote, tak sa musíme baviť aj o práve na bezplatné vzdelanie, hej? A realizáciu a dosiahnutie tohto práva nejakou cestou, hej? Ak sa chceme baviť o demokracii, bavme sa o nej aj inak ako konzervatívne v tom, že je to existujúci systém, a bavme sa o nej inde ako iba v parlamente a pri vhadzovaní urny, hej? Prečo sú, je to nám dávané, keď sa bavíme o tom, že vhadzovať urny, do urny, hej? Keď hovoríme o tom, že je to chcený koncept, tak diskusia o tom, akým by sa mal transformovať na iné formy nášho života, hej? Napríklad tam, kde trávime väčšinu čas nášho aktívneho času, to je pracovisko, štruktúry práce nereflektujú koncept demokracie. Hej? Aj keď demokracia je nám dávaná ako to, čo malo byť chcené, a práve naopak môžeme vidieť, že snahu o transformáciu, hej, tej práci smerom k demokracii sú aktívne postihované. Bavme sa aj o nedostatku štátu a o problémoch kapitalizmu. Hej. Nebavme sa iba o tom, že, nech použijem príklad, že chceme predčasné voľby, pretože máme skorumpovanú vládu. Bavme sa o tom, čo nás viedlo k tomu. Hej. Bavme sa o veciach radikálne, bavme sa o nich tam, kde je ich podstata. Hej. Nebavme sa o náplastiach, bavme sa o tom, z čoho vychádzajú. Hej. A veľa z vecí, ktoré sa dejú okolo nás, vychádzajú z nedostatkov štátu, jeho fungovania, a z nedostatkov ekonomického systému. A v konečnom dôsledku bavme sa o tom, ako chceme, aby skutočne vyzerali naše životy a svet okolo nás, bez toho, aby sme sa riešili toho, že toto je nejaký extrémizmus, hej, že baviť sa o tom, že nemá byť, máme sa nejakým spôsobom napríklad postaviť proti drancovaniu prírody, hej, bavme sa o tom, že to chceme bez toho, aby sme sa bavili, že toto už je nejaký extrémizmus. A nakoniec dám slovo niekomu inému, ktorý tu nie je, a je to prejav, čas prejavu, ktorý tu zaznel nedaleko pred niečo vyše mesiacom, rokom z akcie Antifašistická mobilizácia. Preto buďme obozretní. Majme sa na pozor aj pred pascou pojmu extrémizmus. Časť verejnosti privítala založenie jednotky na boj proti extrémizmu. Áno, je príjemné spoľahnúť sa, že štát vyrieši problém za nás. Posilňovanie štátnej represie však môžeme neskôr ľutovať. Pojem extrémizmus už v minulosti slúžil na postihovanie antifašistov či ekologických aktivistov. Po vražde Daniela Tupého boli prvým terčom policajných komand práve miesta, kde sa stretávala antifašistická mládež. Preto netlieskajme štátnej represii. Nehovorme o extrémistoch. Fašisti sú fašisti. Dnes tu proti ním stojíme, lebo ich ideológiou je nacionalizmus, ktorý patrí do histórie. Stojíme tu aj proti stranám a autoritám, ktoré fašizmu vytvárajú pôdu a otvárajú náruč. Hrádza, ktorú proti ním postavíme, bude len taká silná, aká silná bude naša solidarita a naša schopnosť organizovať sa proti jedným i druhým. Ďakujem. A teda na záver nech tomu dodám znak akademickej kredibility, okrem menovaných periódy, ktoré ste videli, je tu zoznam použitej literatúry. Ja vám ďakujem za trpezlivosť pri mojom krátkom úvode do tejto problematiky. A pokiaľ máte energiu a záujem o nejaké komentáre alebo otázky, ja som im otvorený.